Najskôr si pozrieme reklamné video na túto hru, pomocou ktorej sa naučíte buď Python alebo JavaScript, a potom si zhrnieme obsah toho, čo sme videli v tom reklamnom videu. Long ago, legends spoke of a powerful darkness that was trapped inside the Sky Mountain. And now, it's returned. Only by harnessing the lost magic of coding can you save our world. Zhrnutie príbehu je nasledovné. V nebeských horách bola uväznená temnota, teraz sa oslobodila a vašou úlohou je zachrániť svet pred touto temnotou, a to pomocou kódovania.